Výrazný sír, veľmi výrazný sír. No snaď kvôli jednému síru nezabalím celé jedno. Nieskáč mi do reči, prosím ťa, dobre? A teraz už to myslím vážne. Tak ja som nevychovaná. Na mňa nebude zvyšovať hlas. Prepáč, ľudská. Čo dostala, si zaslúžila a na tým si stojím. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.